tak? No. No, pohľadkajú. Poď. Tak pred seba. Poď. Dobre, a daj tu púšťačku. No, a vystrele. Tak, super. Dober to. Pochváli. Tak, super. Vynikajúco. Vynikajúco. Teraz aj dvakrát to pohranie. Čiže dáš jej vyhrať. Znova si tu ju zober. Vidíš, ona alebo už chce púšťať hneď. My to nechceme. Až na povel. A hore ukáže, hop. Tak. No a teraz poď spúšať, necukni ju. Tak, super. A teraz mi to, tak. Peťka, krásne to bolo. Ešte raz to spravíš, ale to správ hneď, jak sa zohneš k ruke, buď strašne rýchla po toho peška, keď na zase tam bude ešte nad tým bojom a ty ho hneď tak zoberá v ruku. A hneď rýchlo. Hej? Nečakaj na to vybratie hore a položenie do kľudu. V tej rýchlosti zo zemi, aby sa skákala hneď na slovo no, ale musíš to spojiť s tým slovom k nohe. Čiže na, čiže k nohe, už musí byť hore. Ale v tej rýchlosti to spraví, aby sa nám tam hodila. Uvidíme, čo to spraví. A buď teraz rýchla, keď pojdeš. On hneď to chmatne a to k nohe. Super. No, tak. Tak, a ešte raz to isté spravíš. Nehraj sa s ňou veľa teraz, tak to ju natoč, dobre.